všetkých vás srdečnou láskou vítam, tak tu na tomto mieste pod stanom, ako aj pri obrazovkách. Veľmi som vďačný pánu Ježišovi za to, že on zachraňuje až do dnes. Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. On sa nezmenil. Jeho láska sa nezmenila. Ty si sa zmenil a možno nie k tomu dobrému. Ale on je svetý. On je milujúci Boh a Pán. A on stále hľadá, aby spasil tie zablúdené ovečky, tie ovečky, ktoré plačú tam v samote, oddelení od svojich blízkych, od tých, ktorí by ich mohli milovať. A on nás hľadá ako ten dobrý pastier. Pán Ježiš hovorí, ja som ten dobrý pastier, ktorý kladiem svoje, svoj život za svoje ovečky. Ja nie som ako tí nájomníci, ktorí keď prídu, príde vlk a napáda stádo, tak nájomník uteká, pretože nie sú jeho ovce. Ale ja som ten dobrý pastier, ktorý bojujem za svoje ovce. A ja ti chcem zvestovať, že pánu Ježišovi záleží na tebe. Prečo Pán Ježiš Kristus nás vlastne pripodobňuje k ovečkám? Však v minulosti boli aj iní pastieri. Niekedy človek so svojím počínaním a vôbec z tej svojej situácii, do ktorej sa dostane pre svoju vlastnú tvrdohlavosť, sa skorej podobá prasiatku ako, ako k ovečky. Boli kedysi aj pasáci sviň, alebo boli pasáci husí, alebo iných zvieratiek. Prečo pán Ježiš Kristus práve nás pripodobňuje svojich učedníkov k ovečkám? To má veľký a hlboký zmysel. Viete, ja keď som bol malý chlapec, tak som pásaval zvieratká, domáce zvieratká. Hneď na jar, už v marci, začiatkom marca moja matka ma poslala, choď von, vyžeň húsky a pas vonku húsatka. Aj so starými húsami. Tak ja som to robil a taký som bol prekvapený, že však ešte tá tráva len sem tam sa ukázala nejaká zeleň, nejaká bylka zelená. A tak som si rozmýšľal, čo ja budem pásť tie húsatka na tej suchej tráve. Ale pozoroval som ich. A viete, čo bolo zvláštne? Tie husatka, keď prišli na tú pastu von a prišli tam na tú suchú, na ten suchý priestor, tak čo bolo zvláštne, oni hneď našli tú zelenú bíľ. Oni sa chytili tej zelenej bílky a otrhli a tak sa kolísali, viete si predstaviť, na tých svojich nôžkach a boli také milé, rostomilé, a oni nechali to suché tam, ale to zelené, to svieže, to, ktoré vychádzalo ze zeme, to, ktoré bolo pre nich užitočné a čo bolo dobré, tak oni toto trhali. A tak som ich obdivoval, aké sú múdre tie húsadka. Ani neabsolovali žiadne školenie a predsa vedia, čo majú jesť, čo je pre nich dobré, čo je pre nich užitočné. Takže som pásol aj húsadka a boli aj také chvíle, že som sa pozabudol, pretože som mal tam kamarádov, hral som sa s nimi a viete, tie staré husy, teda tá stará hus, keď uvidela, že ja sa nedívam, viete, čo urobila? Zodvihla hore hlavu, poobzerala sa, videla, že Alexander sa nedíva a zamerala smerom k domu. A prišli a pred bránu, a tam gágala pred bránou. A moja mamička vyšla a už v ruke mala palicu a kričala, šáňo, šáňo, zase si nedával pozor na tie húsky. A viete, tak to bývalo, že tieto húsky vždy trafili domov. Neskôr moja mamička hovorí, pôjdeš pásť ovečky. A ja som to vždycky s radosťou robil, pretože bol čas, keď som mohol z vrby krútiť píšťalky, mohol som si vyrábať určité také záujmové predmety z dreva. Strúhal som to drevo a boli to veľmi milé chvíle pre môj život. A tak som pásol tie ovečky a ovečky sa dívali na mňa a sklonili sa a boli také spokojné. Okolo mňa sa rozprestierali, a panásli sa. Brali si tú zelenú, sviežu trávičku. Ale ja keď som sa príliš zahlbil do tých svojich prác, zabudol som na tie ovce. A viete, čo sa stalo? E, tie ovce jednoducho sa rozptýlili. A bol problém. Musel som ich jednu otiaľ zháňať, druhú tam otiaľ. A znovu som musel dávať pozor. A bolo vždy dobré, keď som si spieval, alebo keď som si pískal, lebo vtedy tie ovečky stále poz, pozorovali na ten hlas svojho pastiera. A vtedy to bol taký rešpekt. No ale najťažšie chvíle boli vtedy, keď moja mamička povedala, Alexander, pôjdeš von pásť ovce a zobereš so sebou aj kozy. No a to bola katastrofa. Kozy mi robili vždycky problémy. A viete, oni boli také ako kapitán. Oni tie, tie kozy vždycky velili v tým ovciam. Oni si robili nárok, oni nerešpektovali mňa ako autoritu. Ja som bol za nich zodpovedný, aj za tie kozy som bol zodpovedný, ale viete, ja keď som sa zahrúžil do tej práci a strúhal som tie svoje píšťalky, tak oni to spozorovali, vytiahli krk vysoko, zavelili a rovno domov a pred bránou nášho domu znovu naraz počujem Alexander, Alexander, čo zase robíš? Zase si nedával pozor na ovečky. Hneval som sa veľmi na tieto kozy. Viete, lebo tieto kozy robili škody. Oni sa nechceli pásť. Mali tam krásnu, krásnu zelenú pastvu, ale oni sa vždycky načahovali na stromy. Oni robili škody. A pán Ježiš Kristus povedal, že príde čas, keď on bude oddelovať ovečky od kôz. A že ovce postaví na pravú stranu svoju a tie kozy na svoju ľavicu. A bude rozsudzovať medzi tým, kto má charakter kozy a kto má charakter ovečky. Viete, ovečka tá sa pasie, tá kýva svojou hlavou a tak berie tú trávičku a teší sa každému slovu. Pri jednej príležitosti jeden z mojich synov mi povedal, otec, ja nemôžem za tebou sedieť, keď sa káže Božie slovo. A hovorím, a prečo, synku? Tebe furt chodí takto hlava. A hovorí, vieš, a mňa to vyrušuje. A hovorím, vieš, prečo mi tak chodí hlava. No neviem, povedz mi. No preto mi chodí tak hlava, že vieš, ten brat, ktorý slúži, ktorý hovorí to Božie slovo, to je taký chutný pokrm. Ako tá ovečka, keď si trhá tú trávičku, tak tak mi to chutí, tak sa teším každému tomu slovu, každému tomu výroku Božiemu, tak sa veľmi teší moje srdce. Áno. Pán Boh on má svoje ovečky. A tým dobrým pastierom je Pán Ježiš Kristus. A on nás hľadá. Prorok Izajáš v 53. kapitole hovorí tieto slová. My všetci sme zblúdili ako ovce, každý sme sa odvrátil na svoju vlastnú cestu. A on nás hľadal. A ten dobrý pastier išiel za nami. On vedel, že kde, kde nás ťahali naše oči, kde nás ťahali naše uši, kde nás ťahlo naše srdce. On nás hľadal. On vedel, že tam tá priepasť, tam tie hlbiny, tam tie močaristé miesta, tie nás lákajú. To je vlastne to pokušenie, to ťažké pokušenie, ktoré prichádza do života ľudí. A potom keď sa dostane človek do toho močariska, keď sa dostane do tých hlbín, tak vlastne potrebuje pomoc. Ale ľudia a dnešná filozofia ponúka mnoho spôsobov, ako si človek môže pomôcť. A hovorí, pomôž si sám sebe, aj Pán Boh ti pomôže. A sú rôzne takéto filozofie a počul som príbeh o jednej opičke, ako sa hrala nad močiarom, a nad močiarom bol veľký suchý strom a tie opičky skákali po tých halúziach a tá opičia matka im hovorila, neskáčte tu po halúziach, nenaháňajte sa, lebo tá, ktorá spadnete do močiara a to bude problém. No ale ona musela ísť, zadovážiť potravu a viete, keď kocúr nie je doma, tak myši majú hody. Tak aj tieto opičky, keď matka nebola doma, tak urobili veľkú naháňačku na strome a jedna z tých opíc padla dole do močiara. Ej, a teraz nebolo pomoci. Ako pomôcť tejto opičke? A teraz prichádzali na rad rady, filozofia. E, vieš čo, pomôž si sám sebe, ako len môžeš. Ak budeš chcieť, vieš, pevná vôľa tá ti pomôže. No on chcel, on bol v tej mo tom močiari, ale ani tá pevná vôľa ho z toho močiara nedostala von. Prišla iná myšlienka. Vieš čo? Ťahaj sa za svoje fúzy. To ti pomôže. Tak sa chytila za fúzy a ťahala sa von z toho močiara. Dobre si tie fúzy nepovytrhávala, ale jej to nepomohlo. Prišla múdrejšia obička a hovorí. Vieš čo? Pomôž si. Ťahaj sa za chvost. Tak sa ťahala za chvost. Viete, ale ani to nepomohlo. Potom prišla žirafa. Keď videla túto plačúcu opičku, natiahla svoj dlhý krk a táto opička sa chytila jej krku, objala túto žirafu a táto žirafa ju vyťahla z toho močiara. Viete, a to je obraz vlastne nás ľudí. My všetci sme zblúdili. My všetci sme sa odvrátili na svoju vlastnú cestu a to naše srdce, tie naše oči, tie žiadosti naše nás zaviedli do toho močiara. A potom prišli všelijaké rady, všelijaké filozofie a všelijaké snahy ľudskej pomoci. Ale to nám nemôže pomôcť človek. To nám môže pomôcť len Boh. A tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal Páne Ježiša Krista, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, aby sa ho chytil, aby sa ho vierou chopil a on ťa vytrhne z hlbín. On ťa vytrhne z moci toho zlého. Ak ty dôveruješ Bohu, ak ty vykríkneš pokorným srdcom k nemu, páne, Pomôž mi, som stratený hriešník, stále hĺbšie a hĺbšie upadám. Ak ty zavoláš celým srdcom, tak ako milý brat hovoril to svedectvo, že on volal v noci, on kričal na Boha a on plakal, on videl, ako je stratený v tom svojom stave. A pán Boh sa rozpad metal na neho. On vystrel tú svoju dlaň a vyťahol ho z hlbín. A tak hovorí aj žalmista, že... Hospodin ma vyťahol z tých hĺbín mojich, postavil moje nohy na skalu, on ma očistil a dnes môžem byť tou jeho ovečkou. Ak ešte stále si myslíš, že máš dosť sily a že si poradíš bez Boha, smutne sa za tebou vdívam a s bolestou ti musím povedať, že príde čas, keď prídeš na to, že bez Boha to nepôjde. On preto poslal svojho syna. A tá láska Božia, tá láska Božia je vyliata skrze jeho syna k nám. Keď môj syn Tomáško bol taký malý, tak som sa opýtal, synček môj, ako ma máš rád? A on, viete, tak rozopel tie svoje rúčky a viete, tak úplne, úplne a hovorí, tatinko, ja ťa takto milujem, takto ťa mám rád. A naraz, ak sa dívam na tie rozope tes ruky mojho syna, naraz som si spomenul na pána Ježiša Krista. Ak chceš vedieť, ako ťa Boh miloval, ak chceš vedieť, že ako ťa Boh miluje, pozri sa na kríž, pozri sa na Golgotu, pozri sa na tie rozopeté ruky. To nie sú rozopeté ruky v slabosti a v nemohúcnosti, to sú rozopeté ruky Jeho lásky, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal aby každý, kto v neho uverí, bol zachránený. Aj ty uver v pána Ježiša Krista. A budeš zachránený ty. A bude zachránený aj tvoj dom. Budú zachránení príslušníci tvojho domu. Všetko bude. Dokonca ešte aj tvoje, tvo, tvoje imanie a tvoje majetky, tvoje zvieratka v tvojom dome budú zachránené. Lebo keď Hospodin zachránil v korábe Noacha, tak ešte aj prírodu zachraňoval spolu s ňou. Boh má starosť aj o tvoje veci, o tvoje osobné veci a Boh má starosť ešte aj o zvieratá. Spomínam si, že pri jednej príležitosti, bolo to v zime, išiel som s jedným mladým bratom a naraz veľký úder do auta a proste bola hmla a v tej rýchlosti nestihol som zareagovať. Zastal som, nevedel som, čo sa stalo. Vyšiel som von a vidím, že v jarku je schúlená srnka. Mala stočený krk, bola schúlená ako do takého kopka, vyplazený mala jazyk a tiekli jej slzy. Bolo mi jej strašne lúto. A tak som cítil takú vinu. O, páne, odpust mi, že som bol tak nepozorný. Nepočítal som s tým, že niečo také sa mi stane. Pokorne ťa prosím, zmiluj sa nad týmto zvieratkom. Však ty máš rád aj zvieratá. Veď ty si, ty, ty si Bohom, ktorý si stvoril aj zvieratá a z lásky si ich stvoril. Prosím ťa, tak som mal položené ruky na tej srnke, ktorá vlastne tam v krči e, zdochyňala. A naraz ten krč povolil z tej srnky, srnka vyskočila a pred nosom mi ušla do prírody. Ďaká pánu. Vidíte, pán Boh aj zvieratá miluje. My sa môžeme modliť aj za zvieratká. E, e, moje deti, keď boli malé, e, zdochyňal náš pes. A prišla za mnou dcerka a môj syn, boli takí maličky ešte. A hovoria mi, tatínko, pán Ježiš môže uzdraviť aj nášho reka. A hovorím, no on by mohol, on má, na, na všetko má moc. A hovorí, a čo máme robiť? Hovorím, tak skúste sa pomodli za neho. Oni sa otočili, viete, ako v rozprávke, keď sa tak zapráši, niekto sa tak otočí, zaprášilo sa za nimi a hore bežali do svojej detskej izby. Aj maličká dcerka, aj môj synček. A pes tam, viete, už v poslednej tak kopal a ležal a proste už bolo vidieť, že sú to posledné jeho chvíle. A tieto deti vrúcne volali v modlitbách k pánu a prosili za tohoto reka, za tohoto psíka. A ja som medzi tým si robil nejakú robotu a deti prišli dole a hovoria mi, tatinko, pán Ježiš nás vypočul. Hovorím, kde, a ako, čo? Pozerám sa a pes už vrtí chvostom. Sláva Bohu. Vidíte, taký je dobrý náš pán. A keď sa on o tú prírodu stará, a keď sa stará o tie zvieratka, keď sa stará o tie ryby mora, ako by sa nepostaral o tebe človek malej viery. Potrebuješ viacej viery. Dovoveruj pánu. Pán Boh má s tebou plány. Očakávaj na neho. Hľadaj ho celým srdcom. Volaj na neho a pros ho, aby sa ti dal poznať. A tí, ktorí ho hľadajú, tým on sa dá poznať ako budeš s celým a úprimným srdcom hľadať. On je tvojim stvoriteľom. Na počiatku Boh, keď stvoril nebesia a zem a keď všetko to tak nádherne osadil na tej zemi, stvoril aj človeka. Zobral z prachu zeme, zobral z tej hliny a vyformoval krásneho človeka. Ale nebolo v ňom dýchu života. Boh sa k nemu sklonil a vdýchol do neho svojho ducha. Vdýchol do neho dých života a tento človek ožil a stal sa živou dušou. Boh nás formoval. A Boh nás formoval na svoj obraz, pretože povedal, že účiňme človeka na svoj obraz. Aj ty si stvorený na boží obraz. Aj Boh má s tebou svoje plány. Ty nie si tu náhodou. Včera sme si hovorili, že my tu máme poslanie na tomto svete. Že my máme tu na tomto svete to poslanie, aby sme zápasili, aby sme veslovali, aby sme došli až na tú druhú stranu. A aby sme vo viere stáli. Aby žiadna tá vlna života, aby nás nestlačila, nestiahla dole na dno. Ale aby sme došli do bezpečného cieľa. Tam, na, na tú druhú stranu. A to je náš ten cieľ. Boh má s nami plány. Boh má aj s tebou plány. On ťa stvormoval na, na svoj obraz a pre svoje plány a pre svoju radosť. A ja by som tu chcel upozorniť rodičov. Ja viem, že sa veľmi radujete, keď Pán Boh dáva deti do vašich rodín. Aj môj otec, keď som prišiel z nemocnice, keď ma moja matka doniesla, pozeral sa a hovorí, ej, to je môj nos. Potom chytil moje úška a hovorí, to sú moje uši. Potom chytil moje peste a hovorí, ej, to sú moje peste. On sa tešil, on si myslel, že ja som stvorený na jeho obraz. Viete, ale, ale potom neskôr sa sklamal. Pretože, pretože ja som vyznal, že ja chcem sa podobať svojmu Bohu. Ja sa chcem podobať svojmu Pánovi. A neskôr vďaka Pánu Ježišovi, keď dva týždne bol pred smrťou, on vtedy pochopil a povedal, syn môj, odpusť mi. Teraz som pochopil, že ty si si vyvolil tú najlepšiu stránku života. Odpusť mi. A ja som mu povedal... Zabudol som, odpustil som otec môj a modlil som sa za jeho spasenie a ja viem, že odišiel k pánu Ježišovi Kristovi. Si spokojný tak, ako ťa Boh stvoril? Pri jednej návšteve v, v Poľsku prišla za mnou jedna krásna mladá žena a ona, pretože som ju poznal aj už z predošlých rokov, stretával som ju na tých evangelizačných sromaždeniach, tak vidím, že jej to vykrúca ruky. Takto mala nejak ruky vytočené a hovorím jej, sestra moja, čo sa s tebou stalo? Prečo ti to vykrúca ruky? A hovorí, brat Alexander, preto som aj prišla na túto evangelizáciu, aby si sa za mňa modlil. Proste onemocnila som, lekári mi dali veľmi ťažkú a vážnu diagnózu. Hovorím, áno, lekári ti dali diagnózu, ale tu niečo sa stalo. Prosím ťa, povedz mi, čo sa stalo. No nič sa nestalo. Vydala som sa a teraz žijem manželský život. Hovorím, niečo sa stalo. Niečo, čím si Boha zarmútila. Prosím ťa, vyznaj svoj hriech pánu. A ona sa rozplakala. A hovorí, že veľa je mojich hriechov. A hovorím, ale ty si pána zarmútila. A teraz mi Duch Svetý zjavuje, že ty si prekliala sama seba. Prečo si to urobila? A začala plakať táto žena a hovorí, keď som taká škaredá, keď sa nepáčim sama sebe, ja denne seba preklínam, keď sa dívam do zrkadla, tak mám negatívny postoj. Ako môžem byť taká škrata, ako môžem byť taká špatná, ako proste ja sa nepáčim sama sebe. Hovorím, vidíš? ty si prekliala sama seba. A vlastne diabol sa chytil tejto kliatby a teraz začne ti vykrúcať ruky, začne ti vykrúcať nohy a dostala si nevyliečiteľnú nemoc. Ale aj teraz, ak učiníš pokánie, aj teraz, ak budeš volať na pána, aby ti odpustil, on je milostivý, on môže učiniť veľkú vec v tvojom živote. A ona plakala a hovorí, odpust mi, Bože môj, odpust mi, ja som nevedela, a ja som jej zvestoval, ty si nie preto stvorená, aby si sa sama sebe ľúbila, ale preto si stvorená, aby si sa ľúbila Bohu. Bohu sa máš páčiť a nie sebe. A viete, keď vám poviem, ona je tak krásna žena, že skutočne by bola hodná za manekinku a ona ešte chcela byť ešte krajšia. Ktorá žena nechce byť ešte krajšia? Všetci chcete byť krajšie, však. A ona bola tak nespokojná, že vlastne v tej nespokojnosti každé ráno, keď sa dívala do toho zrkadla, tak vlastne, vlastne si zlorečila, šomrala na seba, proste vyjadrovala nespokojnosť. A viete, ona učinila z tohoto hlboké pokánie. A potom asi, om, ja som sa modlil s ňou, pomáhal som ju olejom, modlil som sa za ňu a v mene Pána Ježiša Krista som prikázal duchu nemoci, aby ustúpil, aby odišiel z jej života. A povedal som, už ty, satane, už nemáš právo na toto telo, lebo toto telo je chrámom Ducha Svetého. A Duch svätý prebýva v každej buňke tohoto tela. Odídi duchu nemoci a viac sa nenavracaj. O mesiac som sa znovu stretol, pretože som chodil tam v tých končinách v iných zboroch a ona tam prišla a radosťou zvestovala, že pán sa nad ňou zmiloval a už nemala vykrútené svoje ruky. Sláva pánu. Boh ťa stvoril na svoj obraz. Boh ťa stvoril preto, aby si sa jemu ľúbil. Boh má s tebou svoje plány. A ja by som chcel prečítať Božie slovo, ktoré je napísané u proroka Jeremiáša v 18. kapitole, a budem čítať v mene pánovom prvých desať veršov. Prorok Jeremiáš, 18. kapitola. Od prvého verša čítam tieto slova v mene pánovom nasledovne. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od hospodina povediac. Staň a zídeš do domu Hrnčiarovho a tam ti dám počuť svoje slova a zišiel som do domu Hrnčiarovho a hľa práve robil prácu na kruhoch. A nádoba, ktorú robil z hliny, zahubila sa v ruke hrnčiarove. Vtedy začal znovu a spravil z nej inú nádobu, jaká sa priam ľúbila Hrnčiarovi spraviť. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac. Či som vám nemohol urobiť, ako urobil ten hrnčiar v dome Izraelov, hovorí hospodin. Le ako je hlina v ruke hrnčiara, tak ste aj vy v mojej ruke dome Izraelov. Keď voľa kedy hovorím o niektorom národe, alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vyplieniť a rozboriť a zahubiť, a jestli ten národ sa odvráti od svojej zlosti, proti ktorej som hovoril, budem ľutovať zlého, ktoré som mu myslel učiniť. A zase, keď voľa, kedy hovorím o niektorom národe alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vybudovať a vysadiť, ale jestli bude robiť to, čo je zlé v mojich očiach, nepočúvajúc na môj hlas, budem ľutovať dobrého, o ktorom som povedal, že mu ho učiním. Ostaneme stáť, budeme sa modliť. Svetý náš, drahý nebeský oče, z celého srdca ti ďakujeme, že môžeme vedieť, že nie z vole človeka, nie z vole otca, ani nie z vole matky, ale z vole tvojej sme prišli na tento svet. A keby nás aj matka zavrhla, aj keby matka zabudla na nás, a keby naši rodičia nám obrátili svoj chrbát, Ty si láskavý nebeský otec, ktorý sa nás nikdy nevzdáš, lebo väčšnou a vernou láskou lnieš k nám a hľadáš nás ako tie stratené ovečky. A ty nás voláš po mene. A keď sme boli ešte v živote svojej matky, keď ešte matka sa rozhodovala, aké meno nám dáš, ty si už poznal naše meno. Ďakujem ti za to, pane. O, dokonale sú tvoje predstavy, dokonale sú tvoje plány o nás. A ďakujeme ti za to, že nám teraz oznamuješ, že takí sme v tvojich rukách, ako je hlina v ruke hrnčiara, že ty nás formuješ a že ty pracuješ na nás, aby si nás vytvoril z nás nádoby na tvoju čest a na tvoju slávu. Tu sme preto, aby sme teraz počuli tvoj hlas, aby sme počuli tvoje slovo, aby to tvoje slovo mocne a hlboko preniklo do našich srdc, aby sme mohli povedať, páne, tu som, formuj ma, aby si mohol naplniť svoje plány v mojom živote, aby môj život nebol nezmyselný, aby môj život nemohol, nemusel klesnúť na dno ako loď, ktorá sa potopila, ale aby som mohol dojsť z toho víťazného cieľa, ktorý si nám určil v tom drahom mene pána Ježiša Krista. Amen. Posadíme sa, milovaní. Dnes by sme mali vojsť do dielní hrnčiara. Veľmi som sa zamýšľal nad tým a dával som si otázky, prečo pán Boh posielal do domu hrnčiarovho proroka? Prečo ho neposielal k nejakému učiteľovi zákona? Alebo prečo ho neposlal proste do nejakej školy? Alebo niekde inde? Prečo ho poslal do hrnčiarovho domu? Keď vidím tú službu pána Ježiša Krista a keď sledujem, o čom hovorí, ako zvestuje Evangelium, on vlastne vchádza do veľmi praktického života. Božie slovo, musí byť veľmi praktické, aby sme ho mohli my ľudia žiť. My nemôžeme ho vlastne zvestovať na takej úrovni a na tak, takým spôsobom, že ho ľudia nevedia do praxe použiť. Lebo sú niektorí ľudia, ktorí hovoria veľké veci, a hovoria o tom, že na tom desiatom stupníku, za tým desiatým stupníkom ešte niekoľko stupňov a tam hore, ej, to sú veci, ktoré by ste mohli prežívať. Ale nepovedia, ako sa dostať ako sa dostať k tomu desiatému stupníku. A to je vlastne to, čo robil pán Ježiš, že on vlastne tým prostým, jednoduchým ľuďom, ľuďom hovoril evanelium v tej prostej, prostinkej, jednoduchej podobe. To znamená, že tak jednoducho, aby tomu aj hlúpy porozumel. Rozprával príklady o rozsievačovi, rozprával príklady o viere, o strome, ktorý rastie, teda viera, ktorá rastie ako strom a rôzne ide iné podobenstva zo života, z praktického života Pán Ježiš Kristus používal na to, aby vlastne ľudia pochopili, tú hlbokú zväzť evanielia a aby si to zapamätali a aby si to dokázali prisvojiť. Takto vidím, že Boh je veľmi praktický Boh. On posiela svojho proroka do, nie do nejakej teoretickej e, e, roviny, kde by nejakí filozofi mohli mliaskať nad tými myšlienkami, ale on posiela svojho proroka do praktickej roviny. Ono posiela dole do domu. Hrnčiarovho a hovorí tam, tam budem hovoriť k tebe. Pred mnohými rokmi, ešte keď som nebol kazateľom, bol som vedúcim pracovníkom a mal som niekoľko dielní na starosti na Slovensku, s ktorými som zabezpečoval údržbu a prevádzku niektorých prevádzok na Slovensku. A jedna z tých prevádzok bola vlastne aj hrnčiarská dielňa. A vtedy, keď pán Boh ku mne prehovoril práve týmto slovom, tak vlastne poslal ma, aby som išiel do tej hrnčiarskej dielni. A tak som uveril, že aj ku mne chce Boh tam hovoriť. A tak som na, nastrojil to svoje duchovné ucho, to svoje srdce i tú svoju mysel k tomu, aby som tam niečo mohol pochopiť, tak ako prorok Jeremiáš tam pochopil u, v dome hrnčiarovom to Božie slovo. Prišiel som k tomu hrnčiarovi a on bol veľmi rád, že sa zaujímam o jeho prácu. A povedal som mu, že rád by som videl, ako robí tú svoju prácu od počiatku až do samého konca. A hovorí, výborne, tak ideme na to. Zobral hlinu a oddelnil z tej veľkej časti hliny, zobral túto hlinu do svojich rúk a pozrel sa na ňu. Pozrel sa kolom dokola a potom túto hlinu rozlomil na dve strany. Pozrel sa, čo je v nej to prvé, čo urobil, zobral túto hlinu do svojich rúk a zlomil ju. A naraz Duch Svetý hovoril k môjmu životu. Pamätáš sa, ako keď si bol mladým človekom, ako si, sa, ako si, mal svoje plány, ako si sníval svoj sen budúcnosti, čo všetko ty chceš dosiahnuť. Ty si si naplánoval, že pôjdeš do takej školy, potom pôjdeš do inej školy, potom budeš zamestnáš sa tam a budeš zarábať peniaze a, a budeš bohatnúť a budeš si stavať dom a, budeš, a všetko to, čo si si takto predsavzal, hneď na, po prvom kroku, Naraz sa zlomilo všetko. Neprijali, neprijali ťa na tú školu a všetky tvoje plány sa zrútili. Viete, mnohokrát človek e, prichádza k Pánu Bohu s takou túžbou, Pane Bože, ja ti tu naservírujem, tu ti poviem svoj program života, tu si ti poviem svoje predstavy a teraz ťa prosím, pretože ty si Boh a ty si láskavý a dobrý Boh, tak ty mne tieto moje plány požehnáš. Niektorí ľudia takto rozmýšľajú. A keď Pán Boh im to netak urobí a hneď na prvú školu ich nepríjmu, tak vlastne prežívajú sklamanie, prežívajú frustráciu. Viete, ale Boh sa díval do mojho srdca. Ja som bol veľmi nešťastný. Viete, keď som videl, že vlastne všetko sa zrútilo, hneď pri prvom kroku v tom stupe do, do života po tých 15 mojich rokoch, keď som vstupoval do života, že sa vlastne všetky moje plány zrútili, tak som padol do depresí a bol som taký smutný. Ale prišiel čas, keď pán Ježiš Kristus ma povolal, zaklopal na moje srdce, aby on sa o mňa postaral. On ma poslal na inú školu, presne na takú, akú som nikdy nechcel ísť. Proste ja, keď som počul, že zámečník o oh, to ja zámečník nikdy nebudem. A pán Boh povedal, ale budeš, ale budeš. A viete, môžem vám povedať, že stal som sa dobrým odborníkom, pretože moji majstri a moji nadriadení boli všetci so mnou veľmi spokojní, ale ja som vedel, že tá moja cesta nebude tu končiť. Že Boh má svoje plány, že, že ďalej bude viesť ten môj život. A viete, naraz som povedal, pane, pane, ty si zlomil tie moje plány. Ty si, ty si vlastne prelomil tú celistvo z mojich myšlienok, ale ja ďakujem, že som v tvojich rukách a ďakujem, že teraz svoje plány naplníš v mojom živote. A potom som videl, ako ten hrnčiar siaha dnu dovnútra tejto masy, tejto, tohto blata, viete, a vyberal odtiaľ kamienky vyberal, vyštipol to, položil to na jedno miesto. Potom boli tam piesočná, tie také nesúdržné miesta, aj do toho zaštipol, aj to vybral a to tiež položil na jedno miesto. A vtedy Duch Svetý hovoril k môjmu srdcu, vieš, aj v tvojom živote, Aleksandr, ak ja ťa mám použiť, ty musíš sa poddávať mojej ruke. Je veľa tvrdosti v tvojom srdci, veľa nekajúcnosti, veľa tvojich tvrdých predstav, veľa tvojich tvrdých názorov. A mnohokrát si povedal, ja mám takú, taký názor a môj názor nezobere nikto. A tým, že ty si povedal ten taký tvrdý svoj názor a svoje tvrdé predstavy alebo si povedal, že ja mám názor na toho človeka a mne to nikto nevezme a tak ďalej. To sú tvrdé, to sú tie kamienky. Vieš, ak ja ťa mám formovať za svoju nádobu, tak ja musím tieto tvrdé, túto tvrdosť mojho života, tieto odporné kamienky, ktoré mi kladú odpor mojim rukám, ja musím tieto veci dať von z tvojho života. A tak som cítil sa veľmi hriešný. A tak som vyznával, páne, celý môj život je ako, taký som ako jedna hromada blata, ako jedna kopa špiny. Taký som. Ale prosím, ak túto biedu, ak túto ľudskú biedu, ak túto ľudskú, to, toto ľudské blato, ak ty vieš použiť, o, ja sa ti chcem podávať, o Bože, tak keď si takto zlomil tie moje plány, ja ti dôverujem, že máš lepšie plány, zober ma do svojich rúk a očistuj ma. A on, viete, tak odštipkával, on siahal do môjho života a potom siahol do vody tento hrnčiar a pridal vody a začal to miesiť. Viete, a tie, videl som, ako pomedzi jeho prsty prechádzala tá hlina a tá voda spôsobovala to, že ten materiál bol hutnejší a hutnejší. To znamená poddajnejší a poddajnejší. A tá voda sa zmiešavala spolu s tou hlinou. A tak hovoril ku mne Duch Svetý, to je moje slovo, Ty ak príjmeš moje slovo, ak, ty, ak sa to zmieša s tvojim životom, s tvojim myslením, s tvojim cítením a s tvojou voľou, tak vlastne sa staneš podnajný mne. Ale viete, ono to bolo veľmi ťažko, lebo zdávať sa tých svojich plánov, zdávať sa takých svojich nejakých túžob alebo nejakých vysnených snov svojho života, to bolo veľmi ťažké, lebo videl som, ako, ako do môjho života tie ruky pánové, ako, ako, tlačili, ako tlačili na to, aby, aby som sa ja poddával. Tá jediná myšlienka bola vtedy nie to, aby ja aby neviem, kde smeroval môj život, ale aby som bol poddajnejší a poddanejší voči Božiemu slovu. Ak chceš, aby Boh naplnil plány v tvojom živote, ty musíš mať čo spoločné s Božím slovom. Ty sa modli za to, aby tebe Božie slovo bolo blízke. Čítaj si Božie slovo. Milý brat hovoril, ako, on, ako duch Boží ho viedol k tomu, aby on čítal Božie slovo, aby celé hodiny a celý čas, aby bol zaujatý Božím slovom. Vieš, čo sa s tebou dialo, brat môj? To sa s tebou dialo, že vlastne tá voda sa dostávala do tvojho charakteru. Tento Božie slovo začalo zhutňovať tvoj život a ty si sa začal poddávať tomuto slovu. O to vlastne ide. Ak vlastne my sa nezmiešame s Božím slovom, ak naše srdce proste nepríjme Božie slovo, ak pre nás Božie slovo nemá tú vysokú hodnotu, tak Boh nemôže z nás urobiť tú jemnú nádobu na jeho, na česť. A Pavel Apoštol v jednom zo svojich listov hovorí, že to slovo, ktoré im sa kázalo, bolo bez úžitku preto, že sa nezmiešalo s ich Vierou. Vidíte? My potrebujeme, aby to slovo božie, ktoré sa nám zvestuje, alebo to slovo, ktoré si čítaš, je potrebné, aby sa zmiešalo s tvojou vierou. A to je vlastne tá práca. Čím viacej si čítaš božie slovo, nie preto, aby ti puchla hlava, ale preto, aby si bol poddajnejší a poddajnejší a aby si vlastne už skutočne cestie prsty, pánové bol predsedený ako poddajná hamota, ako ten poddajný materiál, lebo Boh má svoje plány. Viete, ako on tak miesil, znovu tam zacítil tie kamienky. Znovu siahol hlboko, vyťahol ten kamienok. Znovu siahol a znovu položil na to miesto. A takto sa to opakovalo mnohokrát. A ja som bol už taký netrpezlivý. Ja som si myslel, že to, to, je, to rýchlejšie ide, taký, taký hrnek, však čo to treba správiť a položiť tam niekde na policu a nech to už funguje. A on toľko práce, toľko trpezlivosti. A vtedy mi Duch Svetý hovoril, vidíš, koľko trpezlivosti má tvoj Boh s tebou. Vidíš, že on koľké roky trpezlivo, láskavo, on ťa zobere do svojich rúk a on pracuje na tebe. A ty si tvrdý, nepoddajný a on stále miesi, stále dáva svoje slovo a stále verí tomu, že, ty sa, že sa napojí, to tvoje srdce sa zmieša, že tá, tá, ten tvoj charakter sa zmieša s tým Božím slovom a že sa staneš mu poddajný. Vidíš, koľku trpezlivosť a lásku má k tebe tvoj Boh. A ja som si myslel, no ja by som už takú hlinu, ako som ja hodil niekde do kúta. Ja by som už nemal takému trpezlivosť, ako som ja sám. Ale Boh má svoju trpezlivosť. A potom, keď už on premiesil túto hlinu, viete, tie tlaky prešli. A to sú aj znaky niekedy takých depresí, keď sa, keď sa niečo musíme vzdávať, tak na nás to tlačí ako taká depresia. A my nechápeme, že to sú božie, že sú to Boži, je to božia ruka, keď nám niečo berie, keď, keď, keď nás zbavuje tých, tej našej tvrdosti, zbavuje nás tých našich práv, tých našich nárokov a, a pretláča nás a hutňuje nás tým svojím slovom. My to vnímame ako depresiu, ako, ako tlaky, nepríjemné tlaky. Ale Boh za tým má svoje drahé svoje ruky. A potom roz, rozkrútil kruh. Pripravil si najprv tento kruh, zobral túto hlinu a prásk uhodil na stred toho kruhu. A ja som sa opýtal tohoto hrnčiara, e, vy máte problém s tou hlinou, hneváte sa na tú hlinu, prečo ste ju tak praštili? Však ste ju mohli pekne položiť. A hovorí, vidím, že vy tomu vôbec nerozumiete. Keby som ju len tak zraka položil a roztočím stôl, tak mi tá hlina utečie zo stola. Ja ju potrebujem tak praštiť na ten stôl, aby sa ona prilepila a potom už ona nikde nechcela ísť. A vtedy Duch Svetý hovoril k mojemu životu. Mnohokrát v živote ľudí, ktorých Boh miluje a ktorým, v ktorých živote chce a má svoje plány, príde do ich života takýto tvrdý úder. A človek to tak kvalifikuje, že pán Boh ma nemá rád. Pán Boh sa ma zriekol. Lebo keby ma Boh miloval, tak by nedovolil taký ťažký úder do mojho života, že by mi zobral manžela, alebo že zobere moju manželku, alebo že zobere moje milované dieťa. Ako, ako by to mohol dopustiť ten milujúci Boh. Viete, ale to je vlastne začiatok. Začiatok niečoho, tých božích predstav. Pretože my stále ideme za svojím vlastným rozumom, za svojimi vlastnými cieľami, za žiadosťami vlastných očí a za žiadosťami vlastného srdca. A keď príde k takejto, takýto úder do nášho života, to nie je prejav jeho nelásky, to nie je prejav jeho nezáujmu o nás, ale práve naopak, tam to všetko začína. Prišiel takýto úder do tvojho života, ktorý nemôžeš pochopiť. Vieš, prečo je to? To je boží záujem, to sú božie plány. A potom nielenže hodil túto hlinu na ten stôl, ale roztočil stôl a už potom človek ani nevie, kde je sever. Viete, keď sa ten boží stôl roztočí, tak už stratíš žorie. Ja už ničomu nerozumiem. Však chodíš roky do kostola, chodíš roky medzi boží ľud. A príde taký úder do života a ty povieš, ja už ničomu nerozumiem. Modlil som sa, chodil som do kostola, čítal som Božie slovo, proste dával som na Božie dielo a teraz toto, a teraz, teraz už ničomu, už ani to neviem, kde je sever. Roztočil sa kruh, roztočil sa stôl. To nie je dôležité, aby si ty vedel, čo sa deje, ale vieš, čo je dôležité, že Boh vie, čo sa deje. Spoľahni sa na pána. A tu vlastne Boh očakáva od teba, aby si mu dôveroval, aby to, čo všetko robí v tvojom živote, aj keď, keď jednoducho sa ti točí z toho všetkého hlava, aby si povedal, Bože, ja tomu všetkému nerozumiem, len jedno viem, že ma miluješ, môj pán a môj Boh. O, pane, nech tvoje sveté dlane, nech tvoje sveté ruky sa vnárajú do môjho života a pretvor ma a preformuj ma na na takú nádobu, ktorá je tebe ľúba, ktorá je tebe poddajná, ktorá prinesie tebe slávu a ktorá prinesie tebe česť. Halelujá. Ty nemusíš rozumieť veciam, ale musíš dôverovať, že Boh tým veciam tvojho života rozumie. A ja vám môžem povedať, že ja som skutočne viackrát v mojom živote sa dostal do takej situácii, kde som Skutočne už nevedel, kde je sever. Sk kde som skutočne už nevedel, čo sa to vôbec deje. Kde som len jednu jedinú vec vedel, že Boh sa ma nezriekne. Aj keď som kopa blata, keď som len špinavá machula, ale aj tak ma ten môj Boh a môj pán, on ma miluje a nikdy sa ma nevzdá, lebo on mi to povedal. Prišli ťažké situácie. Plakal som tak, ako niekto plaká, plače nad svojim mŕtvým. Ako ten, ktorý príde o tie najcennejšie veci. Tak som plakal a zúfal sme. Vlastne som sa dostal až na kraj smrti, lebo som dva dni a dve noci som bezvedomý ležal, bez toho, že by mi niekto ma uderil. Takú bolest som mal, taký úder prišiel do môjho života, že som už ničomu nerozumel. Len jedno som rozumel že som v Božích rukách. A to bolo to dobre. A to je dobre. Nech by si bol brat, môj sestra, môj drahý, môj priateľ, či si tam za tou obrazovkou, kdekoľvek, ak počuješ túto zväzť, Boh sa ťa nezriekol, aj keď ho neznáš, aj keď neho neveríš. On má s tebou svoje plány, on ťa miluje väčšnou láskou a tak ti hovorí, že aj keby matka zabudla na svoje dieťa, ja ťa nikdy nezabudnem, aj keby ťa matka odmietla a tvoj otec by ťa nepri sa nepriznal k tebe, ja sa ťa nikdy nevzdám. Svoj život som za teba dal, tak ťa milujem. Božie plány v našom živote sú tie najlepšie plány ktoré my ľudia nevieme ani pochopiť. Vy mnohí viete, cez aké skúšky života som prešiel. Prešiel som cez operácie, prešiel som cez rôzne frustrácie života a dnes som tu. A môžem vám povedať, že som najšťastnejší človek na svete. A viete prečo? Lebo viem, že môj život je v centre Božej vôle. Aj ty usiluj o to a pýtaj sa, páne, čo je tvoja vôľa? Hľadaj Božiu vôľu. Viete, keď sa pán Ježiš stretol so Saulom a ten Saul padol na tú zem, ten, ktorý sa neskôr stal, ten Saul sa stal potom Pavlom Apoštolom, tak tento Saul dal dve otázky pánovi. Páne, kdo si? A druhá otázka hneď bola, čo chceš, aby som činil? Ty ak chceš byť centre Božej vôle, hoci si prežil úder, hoci si prežil to, tie tlaky, tie depresie, tie všelijaké frustrácie svojho života, ak chceš byť centre Božej vôle, opýtaj sa, páne, kdo si? A tak odpovedal pán Ježiš, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Ja som ten Ježiš, na ktorého ty nadávaš. Ja som Ježiš, ktorého aj ty tam za obrazovkou používaš to meno len vtedy, keď hrešíš a nadávaš. Ja som ten Ježiš. Ja som prišiel na svet, aby som spasil hriešnikov. Ja ťa milujem. Mne záleží na tebe. Pán Ježiš sa predstavil Saulovi. A vlastne Saul sa práve cez tieto otázky, základné otázky života, dostáva do centra Božej vôle. A potom tá ďalšia otázka, a pane, čo chceš, aby som činil? Pýtaj sa aj ty. Doteraz si robil, nikoho si sa nepýtal. Ty si vedel, čo máš robiť. A to, čo si robil, ťa doviedlo presne tam, kde sa nachádzaš. Ak teraz chceš z toho výsť, tak nehovor si, že ty si pomôžeš, ako tá opica si chcela pomôcť. Ale ty sa pýtaj, pane, čo chceš ty, aby som ja robil. A ja budem konať tvoju vôľu. A Boh ti oznámi svoju vôľu. Aj v mojom živote oznámil. Keď som tam pred mnohými rokmi bol spustrovaný a, a bol som na konci svojich ľudských možností, pýtal som sa pána, páne, čo mám robiť? Čo mám robiť? A viete, čo mi povedal? Slúž mi s radosťou. Rob to. Ak mi budeš slúžiť, tak ja všetky veci tvojho života vynesiem na svetlo, všetky veci tvojho života uzdravím a všetky tie roky, ktoré ti požrali kobylky a chrobáč, všetky ti tieto veci nahradím. Haleluja. A dnes vám môžem povedať, Boh je pravdivý Boh. On je láskavý Boh. Aj keď prídu tieto údery, to nie je katastrofa, to nie je tragédia, to nie je koniec, to je začiatok Nepadaj do nevery, nepadaj do pochybností, ale uver Bohu a povedz Bože, teraz začínam rozumieť tomu, že, som, že ničomu nerozumiem a že vlastne som na tom kruhu, na tom hrnčiarskom stole a že tvoje prsty sa hlboko zabárajú do, mojho, do mojej existencii, do hlbokej podstaty mojeho cítenia, myslenia a že celý môj charakter vlastne preformovávajú. A potom tieto hrnčiarské ruky, viete, on tieto dva palce zatlačil do stredu tej hliny a vytvoril prvý útvar, ktorý bol na tom stole. A viete, čo to bola? Jedna veľká nula. Veľkú nulu. Viete, ako zatlačil tými prstami a tu pomezí tieto ďalšie prsty, ako mu hladila sa tá hlina, a zatlačil do nej, tak na stole mu vznikla, teda bola jedna veľká nula. Keď Boh začne s tebou pracovať, keď Božie plány sa začnú naplňať v tvojom živote, musíš dojsť k tomu bodu svojho života, že vidíš, že si jedna veľká nula. Lenže Božie plány nie tu končia. Božie plány nie sú to, aby steba spravil len nulu. Božie plány nie sú to, aby ťa vynuloval. Ale Božie plány, keď on vynuluje, tak začne ťa dvíhať. A ten hrňčal, keď, keď urobil tú veľkú nulu, ten veľký koláč nulový, tak naraz znovu položil svoje ruky do vody a viete, neustále tam tá voda mala veľkú úlohu. A ja ti chcem povedať, že v tvojom živote, v tom božom formovaní, božie slovo má veľkú úlohu. Čítaj si božie slovo. Hoci s slzami, hoci akú bolesť máš, hoci aké trápenie máš v živote, čítaj si božie slovo a ver božiemu slovu. A tento hrnčiar si zamočil svoje ruky do vody a svojimi prstami zdvihol tú nulu a začal cediť tú, tú hlinu pomedzi prsty a vytiahol na prvý krát krásnu nádobu. Wow, hovorím, to je také jednoduché, to som ani nevedel. A on hovorí, no počkajte, počkajte. Znovu zamočil svoje ruky do, do vody a tlačil od hora tú nádobu dole, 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 dole a znovu urobil z nej nulu. Hovorím, no nejaký majsterský kúsok. Tak som znovu videl, ako si vnoril tie svoje ruky do tej vody a znovu podvihol tú nádobu a znovu vyťahol ten tvar tej nádoby. A potom znovu zmoril svoje ruky do vody a znovu urobil z nej nulu. A tak už moja trpezlivosť, viete, začala prechádzať a hovorím, pán majster, prosím vás, to skúšate moju trpezlivosť. A viete, čo povedal tento hrnčiar? Hovorí, to nemá s vami nič spoločné. To s vami nemá nič spoločné. To ja viem, čo robím. Hovorím, tak mi to vysvetlíte, čo robíte. A on hovorí, viete, keby som ja na prvý ťah nechal tú nádobu, ktorú ja vyťahnem von, v tej nádobe je veľa bubliniek, skrytých bubliniek. A tie bublinky, keby som ja nechal potom tú nádobu vysušenú položiť do peci, tak keď dojde do, toho, do tej peci, kde nastane tá reštrukturalizácia celého toho, e, tej nádoby, tak v tých miestach, kde sú tie bublinky, tak tá nádoba tam by praskla a my takú nádobu vyraďujeme, vyhazujeme von a nemôžeme ju použiť. Ja preto to robím, preto stále vlastne zdvíham a znovu vraciam do nuly a znovu dvíham túto nádobu, aby som tie skryté vo vnútri v tom materiáli, skryté tie bublinky, aby som tie bublinky odstránil z toho do materiálu. A, a vtedy som pochopil, o pane, aká je to nádherná pravda. Toľkokrát, viete, ja som 15 rokoch som sa e, obrátil odozdal som svoj život pánu Ježišovi a za nejaký čas som vydával svedectvo a takí bratia a sestry ma počúvali a takí boli nadšení z toho. A ja som si myslel, o, oh, už aká som ja nádoba. A potom prišlo, viete, tá, tá, Božia ruka a tlačila ma dole, dole. A nás, aká som ja nádoba. Ja som tu len kopa hliny, jedna veľká nula. A potom, Pán Boh vo svojej milosti sa rozpamätal a znovu svojim slovom ma pozbudil a znovu ma pozbil a znovu som bol. A hovorí, a ozaj, už bude zo mňa taký kazateľ. A pán Boh videl tie bublinky vo mňa a hovorí, nie, počkaj, počkaj, to nebude ešte tak rýchlo. Tak znovu zo mňa urobil nulu. Viete, koľkokrát, viete, koľkokrát tie láskavé Božie ruky urobili zo mňa nulu, ale pre moje dobro, a pre dobro vás a iných, keby som sa nepodnával, keby som neprijal toto pokorenie z rúk pánových, kde by som ja bol? Či by som ja tu bol dnes? Či by som nebol niekde a nenaháňal svoje majetky alebo nejaké iné záujmy? Moji drahí, aká je dobrá Božia myšlienka. Príjmi to pokorenie. Vieš, aj ty si možno niekto prišiel, prišiel brat za tebou a povedal ti niečo, čo ti tak vieš, tak proti srsti. Viete aj, už ste niekedy doma kočku tak hladili proti srsti. Má to veľmi rada však. Nie, zježí sa jej srst a utečie. Normálne za mňa, či a už aj ide. Ani ty nemáš rád, keď ťa proti srsti hladkajú. A vieš práve tie veci, ktoré ťa ponižujú, práve tie veci, ktoré prichádzajú, ktoré ťa usmerňujú k tomu, že ty si nula, príjmi to a povedz, áno, pane, ja som tu len kopa blata. Bez tvojej milosti, bez tvojich predstav, bez tvojich plánov, bez tvojej lásky, ja som tu len kopa blata a jedna veľká nula. Jedine tedy, keď ty vo svojej láske, keď zoberieš tie svoje ruky, tie láskavé tvoje prsty ma pozdvihnú, tedy môžem byť užitočný v tvojich rukách. Veľmi je dôležité, aby táto, tento materiál bol zbavený týchto kamienkov a bubliniek. Lebo ak táto hlina nie je zbavená týchto e, kamienkov, ako sa točí, tak ten kamienok zavadí o ruky majstra. A viete, čo sa stane? Ten kamienok vytrhne stenu toho, tej nádoby. Tie tvrdosti, tie nepodajnosti, tie tvoje tvrdé predsavzatia, kde, kde si si povedal, tu mi ani pán Boh nerozkáže, tak ti musím povedať, že to zničí tvoju nádobu, tvojho života. Lebo bože myšlienky sú dobré, ale tvoja tvrdosť, tvoja nepoddajnosť, ten tvoj kamienok, ten tvoj, tak hovorí pán, ten tvoj kamienok môže zničiť tú tvoju nádobu. Môže byť veľa pekných, veľa dobrých vecí, veľa užitočných vecí v tvojom živote, ale jedna tvrdosť a jedna nepoddajnosť môže zničiť, jeden kamienok môže zničiť celú tú nádobu. Poddaj sa, poddajte sa pod mocnú ruku Božiu. Poddajte sa, pretože Pán si to tak praje. A ja som mal v živote veci, ktoré som si myslel, že to nikdy o tom nezmením svoj názor. A dnes viete, aký mám názor, ako Pán Ježiš. Viete, aký mal Pán Ježiš názor? Čítajte písmo a budete vedieť. Ja chcem mať jeho názory. Ja chcem byť poddajný. Chcem byť poddajný jeho slovu, jeho práci. Pretože ak ja nebudem poddajný, nedovolím, aby som bol očistený, tak viete, čo sa môže stať? Že vlastne zahubí sa tá nádoba a potom urobí Boh inú nádobu zo mňa. Hrubú nádobu. Takú nádobu, ktorá vlastne je nie na česť a ja vám prečítam z Božího slova z Timoteovi a budem končiť. Vo veľkom dome nie sú len samé zlaté nádoby a strieborné, ale aj drevené a hlinené. A to jedny nádoby na česť a druhé na nečesť. Keby sa teda niekto vyčistil od toho, bude nádobou na česť, posvetenou, užitočnou, rovi prihotovenou ku každému dobrému skutku. Viete, ak my Nepodnáme sa, ak my necháme tie kamienky, ak my necháme tú tvrdosť v našom živote, nepoddajnosť, tak ten hrnčiar, on urobí hrubú nádobu. A tá hrubá nádoba to je taký umývák. Viete, ono je potrebné, ale ja neviem, keď máte taký umývák, viete, taký hrubý umývák z hliny, kto z vás prídete a poviete príde vám host a ukážete, pozrite, aký pekný umývák máme my. Však? Ale v obývačke máte vo vitrínke vyložené jemné nádoby, nádherné alabastrové nádoby, alebo nejaké iné vzácné jemné nádoby však, ktoré majú hodnoty. Tie ukážete, ale tieto, za tieto sa hámbíte. Alebo kto by z vás smetný kôž? Mám nádherný smetný kôž, poď sa pozrieť. Moja žena smetný kôž, ani ho nenájdete u nás, tak, ho schová. Pretože, pretože, tá nádoba nie je na česť. Tá nádoba nie je na česť. Teda ak niekto chce byť nádobou na česť, ten sa nechá očistiť, ten sa nechá zbaviť tej tvrdosti a je poddajný v tých Božích rukách. A, mo, a takto hovorí Dávid v 108. Eh, 108 žalme, 10. verš. Moab mi je nádobou na umývanie. Dávid mal jedného nepriateľa. A tento nepriateľ vždycky ukazoval na slabé miesta v jeho živote. Ten vždycky ho kritizoval, vždycky ho napádal. A, a, proste, a Dávid, on to používal. On, on hovorí, Moab mi je nádobou na umývanie. Moab mi ukáže, kde som nedostatočný. Moab mi ukáže, kde, kde sa potrebujem umyť, očistiť. On mi je nádobou na umývanie. Ak máš niektorých ľudí, ktorí ťa stále kritizujú, ktorí stále ťa napádajú, oni sú nádoby, ktoré sú potrebné, aby ti ukázali tvoj stav, aby ti ukázali tvoj charakter. Ale ty, keď sa necháš očistiť, keď sa ty necháš oslobodiť, tak vlastne tá nádoba ti je užitočná. Len vieš, čo je rozdiel? Že nádoba, ktorá je na česť, ona je vyložená vo vitrinke. Ona je na chválu hospodára. Ale nádoba, ktorá je na nečesť, v nej je špina. V nej je špina. A ja sa vás chcem opýtať, milovaní, vy chcete byť nádobou na česť a slávu Božiu, alebo či chcete byť tou nádobou, ktorej sa drží špina. Každý, kto sa nechá očistiť, on je, sa stáva tou nádobou na česť. Nenechaj si pre seba tie prázdne miesta, nenechaj si tie, tie kamene, nenechaj si tie bublinky. Pozrite sa, David, bojovníci jeho išli do boja a on si nechal takú bublinku. Ja nejdem nikde, teraz ja si tak odpočiniem, ja mám teraz taký svoj čas. Jeho bratia bojovali a on si nechal tú, takú bublinku. A potom z tej bublinky vykukol, prišla skúška a čo sa stalo? Praskla nádoba. Aj v tvojom živote môže prasknúť tvoja nádova, že prídu pokušenia, ak si ty nevydal oblasť sexuálnu, alebo oblasť tvojich chúťok, alebo tvojich záujmov, alebo tvojich koničok, ak si ty neodovzdal svojmu pánovi, môže sa stať, že tieto bublinky sa stane vlastne prekážkou v tom a že tu praskneš, prídeš do skúšok, do ťažkostí života a vlastne praskne táto nádova. Budeme končiť ešte sme nádobu nedostali do pece. Ale tá nádoba pôjde do pece. Chceš ísť? Chceš byť v tých Božích rukách? Vieš, prečo musí ísť tá nádoba do pece? Aby nastala reštrukturizácia. Aby vlastne ten charakter tej nádoby bol zmenený. Lebo keď aj vysužíte tú nádobu, a potom do tej suchej nádoby, ktorú poklopkáte, ona drží dohromady, ak ona neprešla pecov, ak neprešla ohňom, ak vy nalejdete vodu do tejto nádoby, tak do rána tam nájdete kopu blata a rozliatú vodu. My potrebujeme prejsť pecov, my potrebujeme prejsť ako tie Božie nádoby tými skúškami života. A ja som veľmi šťastný a veľmi vďačný pánu Ježišovi, že Takou pecov a takým ohňom života ma pán Boh previedol, kde vlastne skutočne len v božích rukách to bolo, či ostanem alebo nie. Ale dnes som tu. A viete, čo je moje rozhodnutie? Kým žijem, kým dýcham, chcem žiť na slávu Božiu. Nehľadám svojej slávy ale hľadám slávu toho, ktorý ma povolal, ktorý ma vyťahol z hlbín, ako tú opičku, keď vyťahli. Tak ma z hlbín vyťahol môj pán, zobral ma ako blato a on ma očistil a on ma sformoval. A ja ho si mnohým veciam nerozumiem, ale ja všetko viem, že môj pán tomu všetkému rozumie a chcem byť v centre jeho vôli. Aj ty sa mu chceš poddať. Teraz, keď zaznieva Boží hlas k tvojmu srdcu, nezatvrdzuj svoje srdce. Keby si počul jeho hlas, povedz, páne, tu som. Dnes som pochopil, že ty máš dobré plány so mnou aj keď prišli údery, aj keď prišli všelijaké poníženia v mojom živote, aj keď mnohokrát som sa ocitol to v nulo v mojom živote, ja viem, že som v tvojich rukách. Oddaj mi toto tvoje slovo, o ktorom si povedal, že nielen na samom chlebe bude živý človek, ale na každom slove, ktoré vychádza z tvojich úst. O, daj ho do mojho života. Ja ho chcem prijať vierou, chcem, aby sa zmiešal s mojou vierou a ja chcem, aby celý môj život bol plný Božieho slova. A potom ma preveď. Preveď ohňom skúšok. A on je mocný ťa zachovať. Keď mu všetko vydáš, keď sa mu celé podnáš, keď si nenecháš žiadnu bublinku, keď nenecháš žiadne tvrdosť svojho srdca, keď mu všetko odovzdáš a prejdeš s kúškami života, Boh ťa bude môcť používať ako svoju nádobu na svoju česť a na svoju slávu. Ale viete, čo je koniec vlastne tým nádobám, ktoré sa nelúbia Bohu? Viete, čo je s tými nádobami? To hovorí v zjavení Jánovom a to hovorí v druhej kapitole 27. verš. Môžeme od 26. A tomu, kto výťazí a kto ostríha až do konca moje skutky, tomu dám moc nad pohanmi a bude ich pás železným prútom, ako hrnčiarské nádoby budú roztrieskané, ako som i ja prijal od svojho otca. Teda nádoby, ktoré sa nelúbia Bohu, nádoby, ktoré nie sú na čest Božiu, ich osud alebo ich koniec vlastne bude to, že budú roztrieskané. To znamená, že Boží hnev stihne tieto nádoby, ale tie nádoby, ktoré sú na čest a slávu Božiu, tie Boh si zhromaždí vo svojom dome. A pán Ježiš povedal, idem, aby som vám pripravil miesto. A potom, keď znovu prídem, poberiem si vás k sebe. A keď si prešiel aj s tými skúškami života, prešiel si pecov, prešiel si všetkými tými úkonmi práce, hrnčiara, toho dobrého hrnčiara v svojom živote, vieš, že jeho úmysly sú dobré a že tvoj koniec je slávny. Nerozbitie, nezničenie, neboží hnev, ale božia sláva a božia, božia radosť. Amen. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Drahý nebeský Oče, ďakujeme ti za to, že toto poobedie, tento večer, sme mohli byť tej hrnčiarskej dielni že tak ako proroka Jeremiáša si poslal do tej dielni, tak si nám tás, tam si nás poslal aj nás, aby sme videli tú prácu. Aby sme uvideli, že tá práca toho hrnčiara, to je vlastne aj tvoja práca na našich životoch. Ďakujem za tvoje láskavé ruky. Ďakujem, Pane, že Ty s blatom môjho života, keď som ako taká machula, ako taká hromada špiny, Ty si ma predsa zobral do svojich rúk. O, Pane, viem, že som len to blato. A tak Ti ďakujem za to, že si zobral tvrdosť mojho srdca. Ďakujem, že si zobral všetky tie bublinky, ktoré som si pre seba nechával. Ďakujem, Pane, že to bolo na tej ceste tej Tvojej práci, keď mnohokrát, mnohokrát som musel poznať, že som v tom nulohu. Ale ďakujem, že stále máš to, tie tvoje myšlienky dobré o mne. Lebo tak to hovorí Pán. Lebo moje myšlienky o vás sú na dobré. Aby som vás budoval a nezboril. Aby som vás zasadil a nevyplienil. Aby som vám dal požehnanú budúcnosť vám i vašim deťom. Nepochybuj o mojich myšlienkách. Nepochybuj o mojich cieľoch o tebe. Poddaj sa v mojich rukách a ja sformujem tvoj život na svoju čest a na svoju slávu. Tak hovorí tvoj pán, tvoj učiniteľ, tvoj hospodin. Ďakujem ti, páne. Ďakujem, že aj dnes hovoríš našim srdciam. A ďakujem, že aj tí, ktorí sú tam za tými obrazovkami, že aj oni pochopia, že tá tvoja láskavá ruka, aj keď ich niečo bolí a možno, že práve preto nemohli prísť aj na toto miesto, že to je tá láskavá ruka, ktorá ich formuje a učí ich poslušnosti a učí ich poddajnosti. Tak to hovorí pán. Aj keby matka opustila svoje dieťa. A keby sa otec odvrátil od svojho dieťaťa, ja ťa milujem väčšnou láskou. A preto ti neustále činím svoju milosť. Ja som sa ťa nevzdal aj keď sa ťa zdali tí najbližší, si pre mňa vzácný, lebo som veľkú cenu za teba platil. Nie zlato, ani nie striebro, ani nie drahé kamene, ani peniaze, ale platil som za teba svojim životom. Tam na tom kríži, keď som tam krvácal, keď z mojich rán tam na kríži tiekla krv, tam som platil svojim životom a platil som tvojou svojou krvou za teba. Môj si ty, môj si ty milovaný, tak hovorí pán, nikdy sa ťa nevzdám. A nikto, ma ne, nikdy ma z, z, nikto ťa nevytrhne z mojich rúk, lebo moje myšlienky znám o tebe. Amen. Chcem sa opýtať, je tu niekto, kto vo svojom srdci tak prežíva, že veľa odporu, veľa tých bubliniek, veľa tých ostrých skaliek, ktoré znovu ránili maj, ruky tvojho majstra, boli aj sú v tvojom živote. A chceš na novo vydať svoj život pánu. A chceš povedať pánu, pane, staň sa tvoja vôľa. Je tu niekto taký? Zodvihnite svoje ruky. Budem sa za vás ešte modliť. Buďte požehnaní. Haleluja. Sláva pánu. Vidím mnohé ruky, ktoré sa dvíhajú. Sláva Bohu. Buďte požehnaní. Haleluja. Buďte požehnaní i vy, mladí. Buďte požehnaní i vy, staršie, starší bratia a sestry, drahí priatelia. O, príď, Duchu Svetý. Príď v tejto chvíli vo svojej moci. Príď vo svojej láske. O pokorne prosím, aby si vo svojich láskavých predstavách zobral tieto nádoby, zobral hlinu tohoto života do svojich rúk. O Pane, daj svoje slovo, aby boli poddajní Tvojmu slovu a sformuj ich v nádobu na Tvoju česť a na Tvoju slávu. Buď požehnaný, brat môj, buď požehnaná, sestra moja, buď požehnaný, priateľ môj a nech sa naplní Božia vôľa v Tvojom živote aby si mal radosť, aby tvoju radosť už nikto nikdy nezobral. Amen.